Čiže nebojte sa, nie je to o výkonoch, o veľkých výkonoch, je to hlavne o tom, aby sme si to užili a zabavili sa. Áno, a odmeníme každého, nebojte. Dobre, teraz bude taká malá rozcvička, ktorú máme každý rok, je veľmi obľúbená, niekto chodí len na rozcvičku. Tak a sa vám vítam. Ďakujeme veľmi pekne.
prostredník z toho. Kusok. Super. Vyzerá, aké boli prvé. Ešte kusok. Ďakujeme. Výborné, to sú naše bežecké nádej do budúcna. To vás už bol na bežecký pretekok. Dobre, ešte niekto? Výborné. Dobre, výborné. Tak sa pripravíme. Pripraviť sa. Pozor, štart! Hey,
Alexia, poď, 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 Alexia, poď, výborné, krásny bez, ešte je to za mi kolečko, poď, poď, poď. Kúčové s radosťou, výborné. Ďakujem, ale ty si sa dolo! Ďakujem! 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 A Jarka Bielečková, poďte, dievčatá, nech sa páči, gratulujeme, krásne to bolo. Tak ideme na to. Tretie miesto tento rok obsadila s krásnym časom 20:48. Domanková Miška. Výborne. Výborne. Krásne druhé miesto. Naša, kde ju vidím? Výborne, s časom 20:27. To nie je až také prekvapenie. Naša Lenka Távačová, poď, naša verná bežkyňa. Výborne. Gratulujeme, Lenka, vynikajúco. A najkrajšie miesto tohto dňa, prvé miesto je Anna Lacko, nech sa páči. Ano. Krásny čas, 20:07, nech sa páči, áno. Výborňačka, gratulujeme, krásne miesto. Dobre, tak vám, dievčatá, všetkým veľmi pekne gratulujeme, ďakujeme za vašu účasť a ešte vás poprosíme na takú fotečku, keďže bolo nás veľa a zaslúži si to aj pamäť historickú. Tak poďte, gratulujeme, dievčatá, ďakujeme.